Čo si budeme hovoriť, peklo medzi ľuďmi nemá zrovna dobrú povesť a preto sa mu kvalitný marketing vždy zíde. A tak si vrchný pekelník podal ruku s českými vývojármi a z oboj strane prospešnej spolupráce vznikol online hrací automat Hellmania. Už z názvu je jasné, že v tomto automate sa to bude len hemžiť rohami, čertami, sexy pekelníčkami a pentagram len sotva zlezie z obrazovky. Ak teda máte odvahu postaviť sa samotnému diablovi, stojí za to upísať sa tomuto automatu. Synod Games nepodliezli svoju latku a tak ako aj ostatné Synod automaty aj Hellmania nám serviruje čertovsky dobre spracovaný vizuál. Kreslená grafika je parádna, na expandovaný WoW symbol krásnej diablovej pomocničky sa dá pozerať prakticky do nekonečna. A zvuky tiež hrajú pekelne dobre. Po tejto stránke sa nedá Hellmania vytknúť absolútne nič. Samotný automat má 5 valcov a hráčom ponúka 5 fixných herných línií. Je to trocha málo. Ak by bolo línií viac, naozaj by sme nemali moc nad čím ohrňať nos. Je tu síce snaha o kompenzáciu v podobe vyšších výher, ale aj tak by výherných línií mohlo byť viacej. Výhry sa počítajú klasicky zľava doprava, pričom výherná kombinácia musí začínať už na prvom valci zľava a nesmie byť prerušená iným symbolom, minimálne po tretí valec zľava. Pri viacerých výherných kombináciách na jednej línii sa vám pripíše iba najvyššia výhra. Tá vyplýva z najvyššej výhernej kombinácie. Ak však vytočíte viac výherných kombinácií na rôznych výherných liniách, hodnota výher sa sčíta. Čo by to bol za pekelný online automat, ak by si pre vás nepripravil aj nejaké to pokušenie? V prípade Hellmania je to klasická funkcia Gamble. Po každej výhre dostanete možnosť jej hodnotu zdvojnásobiť. Stačí kliknúť na príslušné tlačítko a vybrať si farbu karty. Automat následne vygeneruje náhodnú kartu a vy, ak ste trafili jej farbu, zdvojnásobujete svoju výhru. Ak padla iná farba, ako ste zvolili, o peniaze prichádzate. Vašou záchranou môže byť karta žolík. Ak padne, automaticky vyhrávate. Funkcia Gamble obsahuje aj možnosť nestaviť celú výhru. Môžete si ju rozdeliť na polovicu. Prehra vás potom tak nepopáli. Bonusové hry v online automate Hellmania nenájdete. Dokonca absentuje aj obľúbený scatter symbol. Fakty o automatoch ale často skresľujú realitu. Autori prichystali inú diabolskú vychytávku, expandujúci Wild Symbol. Wild Symbol je špeciálny symbol, ktorý dokáže nahradiť akýkoľvek iný symbol vo výhernej kombinácii. V Hellmania však dokáže ešte viac. Ako náhle vám Wild v nejakej výhernej kombinácii pomôže, expanduje na celý valec, do podoby fakt sexy rohatej krásky a môže vám tak pomôcť aj v ďalších výherných líniách na ostatných riadkoch. Nám sa takáto náhrada za chýbajúci skéter celkom zapáčila a prijali by sme si viac pekných diablových pomocníčok. Ak si chcete automat Hellmania zahrať, odporúčame vám Etipo.sk Casino. Okrem toho, že je to jediná legálna možnosť, ako si tento automat skúsiť aj na Slovensku, je to aj šanca zahrať a vyskúšať si jeho fungovanie úplne zadarmo. Etipo.sk totiž rovnako ako pri iných automatových hrách umožňuje bezplatne si vyskúšať hry zo svojej ponuky. Využite to, nájdete si správnu stratégiu a pošlite diabla do pekiel. Teda vlastne tam, kam patrí. Držíme vám palce.